Pán tréner, tak prvý angažmán sa opýtal, lebo ešte oni dávno ste končili kariéru, tak Michal Ocech, to bude pre vás prvý angažmán a možno čo si o toho sľubujete? Tak dá sa povedať, že profesionálne ako profesionálny tréner, áno, prvý angažmán, keď mám skúsenosti s trénovaním, či už v Ružomberku alebo v Dunajskej strede, už to boli nejaké detičky, alebo som musel trénovať, keď som zastupoval trénera, takže skúsenosti nejaké mám. Ale prvý angažmán, hneď v prvej lige, ako mladý začínajúci tréner, veľmi si to vážim a uvidíme, čo priniesie v budúcnosti. Prichádzate po Marekovi Rudákovi, tak možno ste si aj niečo možno zavolali, niečo ste sa opýtali, alebo len si komunikovali s trénerom, možno s vedením? Zatiaľ som komunikoval len s trénerom, s pánom trénerom Majorom a určite sa spojím aj s pánom Rudákom. Je to silný predchodca, takže určite budem chcieť využiť tie skúsenosti, ktoré má a tak ako poznal brankárov, takže určite sa budem s ním o tom hrať. Čo hovoríte vlastne na to brankárske trio, ktoré to je? Ja chlapcov poznám v podstate len takto, čo som videl nejaké zápasy a pozrel som si takisto v podstate brankárskú jednotku a Matia. Videl som, že každý z nich v podstate má 1,92-1,96 m, takže to je prvý predpoklad na skvelého brankára a budem sa snažiť hlavne tie prvé tréningy sa nech s nimi zžiť a zistiť, aké sú nielen brankári, ale aké sú povahy, pretože to je tiež dosť podstatné, takže teším sa na tú prácu. Sú to mladí chlapci. Ďakujem. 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 Ďakujem.